Čo má? Federico. Čo to používa Helena? To je LPGčko. To je to isté, čo v aute potom. Taká pestka, čo? A čo je dobro, Nie, ako to nám chce, toto ide, toto má vlastne neobmedzený. Teoreticky 8 km začne nasať horáky kvôli kyslíku. Najsúste povolené do 2450. Podľa nejakého výškovného? Áno, výškovného. Tu máme aj výškový prístroj, teraz to tu nemáme na také privátne teraz je to skutočné. 2450. To je to tam. 3-4 km začína aj zem robiť ako mapa. Ja som bol aj 3 km. A to je stále. To je malý rok.